pracujem, aby ste mohli pracovať vy. Počkaj, tak keď nespí, tak je čert potom. Lebo čert nikdy nespí. Pozor, prichádza indícia, nebude slovná. Prichádza indícia. A to som ja, keď chcem zaparkovať. Skúsim tipnúť, či by to mohla byť nejaká žena. A je to speváčka. Áno. Zároveň sa vie doprevádzať aj sama. Nie. Ale nevieš, ako som sa opýtal. Doprevádzať sa sama trvá s psíkom. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.